Dobrý deň. Dneska tu sme z Creeperbu 95, to je jedno. A ešte tu sú tieto podiny, ale a tento crates, tie budú ešte viac tu. Takže IP tohoto serveru vám dám do popisu videa. A dajte odber. Takže som v tom serveri už dlouho hrál, som dostal aj OP. A tam tu to je vygenerovaný v podstate svet, ale OK, dám hovoril. Tak dám vám tu IP do popisu, tak už máte ja. A bol ešte taký jeden hráč z Discordu a jeden pred chvíľkou spadol server a on sa už nevie asi pripojiť, ale nechce, neviem. Ale bol tu, volal sa Mario ITB. A ja som to, keď chcete, tu je seed, takýto seed. A dávam ho do popisu, tento seed, alebo si ho môžete opísať, no asi ho dám do popisu. Tak ja som tu už dosť dlho hral, asi mesiace. A už sa to tu dosť zmenilo, už tu sú aj zbranie. Tak. Zbranie lomonokle a auto 9 napríklad, a sú tu zbranie. Tak fungujú. Wow. Wow, dobré zbranie. Dosť vlastná. Dobre, takže som na tomto serveri bol, dosť sa toho zmenilo a už tu, toto je survival, jo, áno, je to survival, že to tu je diera, počkej to, aha, tak, neviem, jak ďaleko je toto, a inak ten server je pre verziu 1.19.1 a 1.19.2. Tie verzie. A tento server, on tam ten server, on je hostovaný na hostify.cz, píše sa to takto, dávam to tiež do popisu, takto sa to píše. A tam ten server je český, ten hosting, a ešte on stojí 2,99 za mesiac. Takže
jsem tu viděl tu, že tu byl počkej, co to bylo? Jež. Tak. P.6 na Dobré. Tak. A tu je dost veľa tých pištolí a ešte tu sú dosť pluginov, neviem na čo sú. Spark, dvakrát Spark, ani to ide Spark. Hero Survival. Ježiš. To strieľa. OK, dobre, warp spawn. To je na spawn. Tuto na túto plochu. Jež. Na túto plochu, kde je zatiaľ jedno, ale bude viac. Ešte len. Niekedy on sa veľakrát resetoval server, lebo proste tu boli hráči, čo robili zlé. A tak sa veľa resetoval server, ale predtým tam bola PvP arena. A ešte sa stalo jedenkrát, že jemu majiteľovi hackli server. On je majiteľ. A takže, že sa pripálili za jeho účet a proste niekto, a nevedel sme, kto to bol. Už je zase u počítače. A ešte sú tu viac zbraní, jedna, napríklad. A mám texture pack na tie zbranie, inak to budú crossbow. Crossbow. A myslím, že mohla dať aj nejaký texture pack. Tento. Tak. To pekné. Dám ešte aj shader. Príklad tento. Tak. Ježiš, to sú lagy. No. Takže ten server je proste dobrý. Ešte tam veľa vecí nie sú, ale budú tam. Tak asi myslím, že ten server bol vytvorený 2022 asi. Áno. Pred mesiacom. To strašne lagy. Počkať. Ten server je proste dobrý, pripojte sa. Takže asi to by bolo všetko, tak ahoj, dúfam, že sa vám video páčilo a keď sa vám páčilo, tak dajte like, odber a uvidíme sa neskôr. Ahoj!